Firma Kovmech je flexibilný výrobca veľkých, stredných aj malých sérií lisovaných dielov z ocele, nerezovej ocele a hliníka, na ktoré využíva lisovacie nástroje vyrobené aj sesterskou nástrojárňou firmy Švec a spol alebo nástroje dodané zákazníkom. Je spoľahlivý a proaktívny partner vo výpomoci pre zákazníkov v krízových situáciách s okamžitou reakciou a schopný poskytnúť služby aj v oblasti údržby nástrojov. Kovmech je súčasťou skupiny Švec Group. Špecializuje sa na materiály s hrúbkou od 0,2 do 6 mm. Bodovým zváraním, respektíve manuálnym montovaním vylisovaných dielov dodáva zostavy a podzostavy podľa požiadaviek odberateľa aj s povrchovou úpravou. Naše stroje sú vybavené najmodernejšou technológiou, aby sme zaistili, že každý diel, ktorý vytvoríme, bol presný a spoľahlivý. Náš tým odborníkov dohliada na to, aby každý projekt prebiehal bez problémov a naši zákazníci dostali len to najlepšie. A hlavne všetky produkty v najvyššej kvalite a na čas. Lisované diely a zostavy dodávame predovšetkým pre automobilový, ale aj pre neautomobilový priemysel.